Papa, pošli pusinku všetkým. Papa. Tá, ty si dobré dievčatko. Ja keby sa ich nezmenilo, hneď pri tatinkovi. Ľúbiš tatinka? Áno. Áno, dobre, to sa teším. No, nemajte stresy, priateľa, som doma. Je to preto, lebo sa dotočilo, prosím, pekne. Už sme všetci doma. Takže to je vlastne ale všetko, čo vám môžem povedať a čo môžem priznať, že Pirátik je doma a vy samozrejme sledujte a podporujte, pretože vecické, veľké sa tam diali, bojovali sme o životy, svoje životné životy a no, čo vám poviem, brada mi narastla, kila som schudol, ale som späť.